moje narodeniny sme sa vydali do japonskej reštaurácie Fuji. Naobjednávali sme kopec sushi, za chvíľku to príde. Zatiaľ mám čas, skúsila toto. Extrém. Uvidíme, či je thajské sushi lepšie ako z Dolného Voštinca. Toto je japonské. Aha, tak ešte že sme tu. Mám pocit, že som dodnes nežila vôbec. Vyšlo niečo veľmi zvláštne. Je to... Pravdepodobne je to hríbový puding, ak som to správne podľa vône identifikoval. Toto tu je totiž to určite, určite hríb. Je to hríbové. Áno, to je. Veľmi, veľmi, veľmi zvláštne. Okoštuj ty. Nie, ďakujem. Ale okoštuj. Nie, nejdem. Ale daj. Jednu lyžičku. Určite tam je laktóza, nejdem to robiť. Myslíš si, že v tom sushi, čo sme mali, nie je laktóza? Nie, tam nebola. Práve japonské sake podávané ako sake. Samozrejme, v japonskej reštaurácii. Bez japonského piva by sme sa nikde nedostali. Happy birthday! Mám čas sake. Tam je alkohol? Mhm. Rýžová palienka. No have? No have. Mám čo hovoríš, sa smeješ, že všade tu hovoria no have. Sponzorom tohto videa je Velkomio.com. Velkomio je najjednoduchší nástroj na vytvorenie webovej stránky pre vaše podnikanie či osobnú stránku. Na Velkomio si vytvoríte dokonale vyzerajúcu web stránku v priebehu niekoľkých minút, a to dokonca z mobilného telefónu. Práve na mobilné telefóny je Velkomio optimalizované. Ako pre návštevníkov vašej web stránky, tak aj pre vás ako jej správcu. Chcete si vytvoriť svoj vlastný web bez znalosti akékoľvek problematiky za 5 minút? Utekajte na velkomio.com. Už ste to mohli mať hotové. Ideme to kúknúť! To je vesmírna loď! No a keďže sa vo vnútri samozrejme nemohlo nakrúcať, tak vám chcem aspoň takýmto spôsobom približiť môj narodeninový zážitok v tradičných japonských kúpeloch onsen. Najskôr niečo ku dress code. To, čo ste videli, že si obliekam, tak s tým ma personál vrátil späť do skrinky, pretože vraj to je iba na masáž. A dovnútra sa ide úplne nahý s takým uteračikom o veľkosti asi hárka papiera, ktorého význa som celkom nepochopil. Vo vnútri sa nachádzalo niekoľko bazénov s rôznymi kúpeľmi, od veľmi horúcej vody, ktorá simuluje sávnu, cez kúpeľ v minerálnej vode, alebo kúpeľ v akejsi vode pripomínajúcej mlieko. Myslím, že tam bolo napísané, že to je hodvábny kúpeľ. Až po kúpeľ v úplne studenej
vode, typickom ochladzovacom bazéne, aký poznáte aj zo slovenských wellnessov. Každý ten kúpel mal rôzny účinok, ktorý tam bol aj napísaný, ale ja si to už žiaľ nepamätám. Myslím, že tam bolo niečo o nervovej sústave, cievnej sústave, koži a tak ďalej. Ďalej sa vo vnútri nachádzali dve sauny, jedna parná a druhá suchá sauna. No a bazén s výrivkami, kde ste si lahli a mali ste tam také lehátko pod vodou, kde ste si pustili výrivku. Nakoniec som sa umyl a osprchoval tradične po japonsky v sede a musím povedať, že ma to prekvapilo, ako veľmi je to pohodlné, až som sa následne zamýšľal nad tým, ako sa môžeme my zvyšok sveta sprchovať zásadne po stojačky. No a po videní s kúpeľou som ešte absolvoval pobyt v akejsi teplej miestnosti s vyhriatou podlahou, kde sa ležalo na zemi, no ale to už uvidíte. Tu je ale aj studená podlaha, holé nohy. To akože, ani náhodou.